OK, čiže sme na Vyšehradskej 10, tuto máme 4 výťahy v chodbe a my ideme vstúpiť pomaličky do bytu. Celkom pekná chodba. A takto vstupujeme do bytu. Telefón, botník. Veľký roll door po celej stene v chodbe. Tu máme hneď záchod a sprchový kút. Práčka. A keďže z tej kúpeľne a z tejto chodby prechádzame do takto šikovne upravenej maličkej obývacej miestnosti, prepojenej s peknou kuchyňou. Okay. Umývačka riadu. No, ten predchádzajúci majiteľ si to takto predelil. Urobil si takúto spaciu časť. Toto je manželská posteľ a vchod na balkón. Toto je výhľad. Toto je západ. Teraz máme 6 hodín po obede, čiže večer slnko zapadá týmto smerom. A stále sme v Petržalke a stále máme nejakú zeleň. Okay.